Mal 14 rokov, začal objavovať lásku. Na ihrách videl čaute. Lásku. 40 ročník na čaute, staré fotky deti. O tom ja servus, som servus. Sa zabudol, že vrho bola. No čo chlapci, jak sa máte? To je čisto len chlapci taký, že Little Pocket stream, pretože nič nemôžem hrať, som na notebooku. Ešte nemáme všetko poriešené, ale sme tu. Sme tu v apartmane. Včera sme prišli do sraty úplne rozbity na sračky. To ti hovorím, že to bolo cestovanie akože ty kokot. Úplný brutál. Úplný. Už ste švachtal v bazénu. Vieš čo? Rozmýšľali sme so Svízom. Svízo hovorí, že je teplá voda, ale hovorím ti, že tam je... To má 5 stupňov tá voda. Takže... Možno by som ti to aj vedel ukázať. Počkaj, ukáž webku. Tu je bazén. Terasa. Tu je obývačka. Máme to ešte také, že nezabývané, vieš. V chladničke máme asi 3 veci. Toto je naša chladnička, chlapci. Máme tu mlieko, chlieb, milkshake a salamu. Takže píči. Zatiaľ nič moc. Prečo len si jeden toasťak, však aby vydržal dlhšie. Toto ostový chleb sa ti rýchlo pokazí, keď nepatrí, ale kokot nepatrí. Jebte na to, ja ho mám stále v lednici, on vydrží dlhšie, chápeš? Aj týždeň nepokazí. Viete čo, mám ho píči. Keď sa náhodou pokazím, tak hovorím vám, že vám to nafotím. Vybral som ho vonku. Už si sa naučil po malcky. Včera tu boli manažeri, rozprávali sa po malcky a tak a všetko som im rozumel. Normálne plynule som sa s nimi bavil. My sme včera, počúvaj, ja ti poviem ti, čo sa stalo včera. Sme prišli na hotel, teda na hotel, na byt. Boli sme hladní ako kot, tak Svízo objednal jedlo. Ale nechcel mi povedať, že čo, že mám sa nechať prekvapiť. Takže asi tak 20 minút, 30 sme čakali a Svízo tak oproti mne kúkal telku. A počujem do piče, že vybruje niečo. Ale hovorím si, že však keby volal kuriér, tak by to dvihol. No, tak hovorím, že pohodička, tak pozeral som ďalej na notebooku, som sa takto hral. A v kuse niečo vybruje, hovorím si, do piče, to je v telke, či sused, či kto. Tak som sa postavil, pozerám, jemu vybroval telefon, on mal takto v ruke, alebo pri ruke, a on zaspal po sediačky s mobilom v ruke. Tak on zaspal po sediačky s mobilom v ruke, zobral som telefon, utekol som vonku, tam bol kuriér, no a otvoril tú boxu, tú bolt krabicu. Otvoril tú bolt krabicu a vytiahol sa tam mať takú jak pizzu krabicu. A ja, že to je všetko. A zobral som to a už som šiel preč. A on že, sir, stop. A ja, že čo? Otočil som sa, že everything for you. A vytiahol také dve ďalšie tašky a najbal mi to do ruky. A ja, že ty koko, to čo je? Tak som vyšiel hore a pozrel som, čo ten blázon objednal. Tak počúvaj. Dvakrát burger, asi tak veľký, 5-krát meso, medzi to slaniny a sír, takže taký veľký burger, hranolky, do toho 2-krát palacinky so zmrzlinou a do toho 2-krát milkshake zmrzlinový. Večer, pred spaním. Tak ti hovorím, že siedli sme tak maximálne polku burgeru obaja, všetko sme to tam nechali, tam to ešte je, pozri sa. Počkaj, tam to ešte je. Palacinek sme sa ani nedotkli a milkshake, tak ja som vypil polku a Svízo celý. Ale hovorím ti, že som myslel, že sa doblúvam. To bolo šialené. Tam bolo asi 3000 kalórií pre jedného. Na 100%. Ukáž kufor? Počkaj sekundu. Ten kufor som mal raz použitý. To ešte kúpoval na Amerike. Pozri sa sem. Počkaj, neviem, či to je vidno. Pozri sa sem. Vidno to? Pozri sa, až kde mi praskol celý. Ti hovorím, že to bol nejaký skurvený Hulk Hogan a ti hovorím, že ono hádzal jednou rukou ten kufor. Samozrejme rozjebal mi výfonky v kufri. Mal som v kufri výfonky, tak celé mi rozjebal podrbil. No tak, chod na terasu. Mohol by som,
Vy ma presvedčíte na každú pičovinu. Ale len na chvíľu, lebo to tam fúka. Tam sa fúka. Here we go. Let's go. Je to dobre? Je to dobre, chat? Das 2. Na Malte. Počkaj, jebnem s tým do bazéna a vás zajebem. Čo ešte vám to ukážem z tej strany? Takto nejako. To sú takzvané Košice, štadión... Jak sa volá na štadión do piče? Steel Arena. Sa mi to strašne tu odráža. Takže sa mi to odráža. Viem si vám sadnúť. Zapni svetlo na mobilu na sebe. Ok, skúsim to. Ty kaká, si ma ojebalé chuja. Nevidno nič. Dokonca nevidím ani chat. Všetko sa mi to odráža. Urob kávu. Ako mohol by som, však káva je dobrá. Mám zrobiť kávu? Mám zrobiť kávu. Aspoň vidíme, že ako je malská káva. Pozri, aký hrnček. Better Gaming. To je pre mňa. On hovoril, že nemáme piť tú vodu, ale že aj podľa vlády je bezpečná. Keď ju prevarím, to bude OK, nie? Keď ju prevarím. Hej? OK. To testujeme na mne a keby som sa zosral, tak budeme vedieť. Ukáž to jedlo zo včera, ono to už nevyzerá dobre. To sú tie palacinky, kamoško. To sú tie palacinky. My sme sa ich ani nedotkli, si predstav. A tie burgery sú na stračku. Tie sa celé rozpadli. Tie burgery sa celé rozpadli a potom ešte tu je také. Takýto milkshake. Takýto milkshake. A ti hovorím, že on je celý zo zmrzliny. Sa ani nedá piť, lebo to je husté ako kokot. Ten je popiči, chlapci. Kamoško, to je jak vanilková zmrzlina. S karamelom alebo s niečím takým. No, ukáž tú kávu. Káva. Pozri sa. Chceš vidieť tú penu? Si to povedal, že na piču káva. Pozri sa. Pozri sa na tú penu. Krásna. Čo ja chceš? 5 korunové kafe? A také by si tu zaplatil 3 eurá. Ale to nemáš zadarmo. Turek z Motorestu. Ešte ti povedal, počkaj. Ale fajná vôňa. Dobre som spravil. Takže som sa odsťahoval z Košíc a ten kokot sused vrtací došiel tu za mnou. Si predstav. To je halus. Počuli ste to? Svízo! Niekto sa nám chce dovrtať do bazénu. Robia nám dierky zo spodu, kamoško. Jak v tom Six Siege. Tu šplhajú tý kokot. Vrta neon. Dám to z prednej strany balkónu neon. Astatoro. Už tady idú objednať. S vyžiadkodou tulku tie objeda na zítra.